V domove pri Kaštieli sa uskutočnili kanisterapeutické skúšky. Kanisterapeutické združenie Slovensko poskytuje terapeutickú pomoc a prináša radosť do života ľudí prostredníctvom špeciálne vycvičených psov. A práve oni absolvovali v priestoroch Žiarskeho domova pri Kaštieli záverečné skúšky, aby získali certifikát. Dneska sa vykonávajú skúšky CT tímov, čiže kanisterapeutických tímov, a sledujú sa reakcie psíkov, ale samozrejme aj vodcov. Prišlo nám 6 ľudí a 7 psíkov. Na certifikácii sa teraz zúčastnilo 6 záujemcov so 7 psami. Z toho boli 4 border collie, 1 zlatý retriever, 1 labradorský retriever a 1 kopov. Každý pes prešiel sériou 12 náročných disciplín, ktoré mali preukázať ich schopnosti a pripravenosť na úlohu kanisterapeuta. Tam je vlastne reakcia na ľudí, reakcie, ktoré sú pre psíkov prekvapením, tiež reakcie na pachy, či nemá psík v sebe potrebu brániť si svoju potravu, čiže vlastne reakcia na to. A tieto všetky reakcie nám ukazujú povahu psíka, či je vhodný na túto prácu, alebo či je nejakým spôsobom, lebo je tam možnosť, že aj urobí skúšky, ale s nejakými malými obmedzeniami. Kto teda rozhodne, že psík je vhodný na terapie? Ja ako skúšobný komisár vlastne sledujem povahu psíkov a ako sa správajú ku klientom a celkovo ako sa správajú počas týchto skúšok, a podľa toho sa udeľujú body, a aby zložili skúšky, tak musia mať minimálny počet 75 bodov. Ako sa vlastne vyberá taký psík, že je vhodný na terapiu? Psíky, teda kanisterapiu, môžu vykonávať všetky psíky, akékoľvek plemeno, len vždy záleží na jeho povahe. Preto je veľmi dôležité sledovať povahu psíka, ako sa správa počas tých skúšiok, čiže nie je dôležité, že či je s rodokmeňom alebo nie je s rodokmeňom, dôležitá je jeho povaha, a tieto skúšky sa robia ozaj cielene a premyslené na tú povahu, a vlastne podľa toho my vieme usúdiť, že či ten psík je vhodný alebo nie je vhodný. Hovoríme stále o psíkoch. Psík musí byť taký, psík musí byť taký, ale aký musí byť majiteľ toho psíka? A kde si zistí, ako vie, ako má psíka pripravovať? Povie si, ja by som chcel raz mať takéhoto psíka, a čo musím ja urobiť, čo sa musím ja naučiť a kde sa to mám naučiť? Toto je veľmi dobrá otázka, pretože tí ľudia ozaj niekedy vstupujú do neprebadaných vôd, čo sa ich týka. Títo ľudia sa kontaktovali na naše kanisterapeutické združenie Slovensko, kde sme im vlastne dali informácie, čo všetko ten psík by mal zvládať, že to musí robiť s radosťou, nesmie byť do toho tlačený, a podľa toho vlastne tí ľudia si pripravujú tie skúšky. A samozrejme, nemalá zložka týchto skúšok je aj sám vodca toho psíka. Ten tiež musí vedieť komunikovať so psíkom, musí vedieť komunikovať s klientom, a niekedy ten psík urobí správne, ale príde o bod kvôli svojmu vodcovi, že on niečo nezvládol. Môže robiť kanisterapiu každý psík, napríklad aj z útulku, a kedy treba s výcvikom začať? Vy potrebujete vedieť genézu toho psíka. Čiže je veľmi vhodné toho psíka mať od malička, od šteniatka, aby ste poznali jeho genézu, ako vyrastal, s čím sa v živote stretol. Čiže vy, ak zoberete psíka z útulku, on sa vám môže javiť ako vhodný, ale niečo, čo zažil v minulosti, sa môže v budúcnosti prejaviť zase nevhodným spôsobom. Čiže ozaj psíka od šteniatka. Zo začiatku sú to len také tie socializačné, lebo socializácia je najdôležitejšia, a už potom pripravujeme psíka, čo sa týka návštevov rôznych zariadení, nemyslím len takýchto zariadení, ale obchodné centrá, obchody, mesto cez deň, v noci, ráno, lebo to mesto vydáva iné zvuky v každom inom čase, čiže tá socializácia je veľmi dôležitá. Kanisterapeutických skúšok sa zúčastnili aj obyvatelia domova pri Kaštieli. Prečo teda ste prišli sem do zariadenia? Dajú sa tie skúšky robiť aj niekde na dvore, alebo prečo ste prišli sem? Je trend, veľa ľudí v tom vidí nejaký biznisík a robia kanisterapeutické skúšky hocde, vonka, na lúke. A tu sami vidíte, že ho robíme v zariadení. Však sú to budúci.
kanisterapeutické týmy. A kde inde, ak nie v takýchto zariadeniach, kde je vlastne uzatvorený priestor, kde je iná podlaha, kde sú iné podnety a kde sú hlavne tí klienti. Toto všetko sú klienti, ktorí navštevujú kanisterapiu, čiže oni vedia už presne, ako taký psík má vyzerať. Čiže oni sami sú už aj trošku takými porodcami v rámci týchto skúšok. Seniori v domove pri Kašteli sa vždy tešia nielen na psíkov, ale aj na pána Miroslava, ktorý medzi nich prichádza s dobrou náladou. Tieto skúšky boli ukážkou toho, ako môžu psi a ich majitelia spolupracovať, aby prinášali radosť a pomoc tým, ktorí to najviac potrebujú. Všetci účastníci a ich psi úspešne zvládli skúšky a sú teraz pripravení na svoju cestu kanisterapeuta. Som nesmierne vďačný vedeniu zariadenia, že môžeme tie skúšky tu robiť, ale je to tiež taký zaujímavý program pre týchto klientov a myslím si, že ich tváre ste videli, že sa tešia z toho. Sme veľmi radi, že sme sa spolu s našimi klientami stali priamými účastníkmi skúšok, ktoré u nás organizovalo Kanisterapeutické združenie Slovensko pod vedením Miroslava Suju. Veríme, že sme takto prispeli k ich úspešnému zvládnutiu. Nám toto podujatie prinieslo radosť a úsmev na tvári. Dozvedeli sme sa, čo všetko musí pes a jeho majiteľ zvládnuť, aby mohol pomáhať tým, ktorí to potrebujú. Zhodnotila aktivitu riaditeľka domova pri Kašteli Jana Filipčíková.